Za oknom mám staré fajty, jednu a druhú. Teraz sú také obsekané, ale to som naschvál tak spravil, nech sa rozbehnú znovu. Tu máme 6x čík bonsai. Ďalej tu je jahodový špenát. Ďalej tu je čínska bazálka zelená a na záver tam je cesnaková bažitka. Tu sú priesady naga plus štýlu džungla a ešte jedno habanero oranžové a jeden afrikán. Takže ideme von. Ach, jaj, sa rozpršal. Takže tu sú paradajky. 6 fajt sú tu. Ďalej sú tu jahodové paradajky, sú tu také tie obrovské, sú tu aj také tie malé čerešňové. Afrikán. A ja tu šťa žltý nech. A tie hermošvinky. Taká žltá dlá. Červený dženky. Byla červená veľká a najhodnejšia zatiaľ. Maďa červený. Maďa. Krajinské zlaté, jedna druhá. Krátka je Moxley. Jedna, druhá, tretia. Pasy a bažo. Trikrát Jamajka. Yellow. A tretia. Dále to máme svatali. Dva kusy naga. Dva kusy Budiologia. A ešte odvlani nejaké kúsky.
aj 4-krát. Peter Penis červené, 2 kusy. Peter Penis žluté. Táto by mala byť tiež Peter Penis žlutá, ale vyzerá nejak zvláštne. Essential, 2-krát. V strede je Twilight. A ešte jeden Bit Eye. Tak, to je všetko. Kým som to natočil, tak aj pršať začalo.